Mne sa stalo neuveriteľná vec, to sa iba Olge také veci stávajú, ale ja na túto nezabudnem. Išla som sa bicyklovať k Morave a som si povedala, že si dám trošku do tela takú dlhšiu trasu a videla som, že za mnou na bicykli ide nejaký muž, tak som ho nevedela, že či starý, či mladý, ako vyzerá, lebo mal takú tú cyklistickú šatku a čiapku. A keď som spomalil, keď som pridal, tak chvíľu mi to akože... Ale potom si hovorím, fúha, ale to už toto pôjdem do nejakej takej zóny, kde ani nebudú ľudia, aj čo, tak už som sa začala aj báť, tak som si povedala, že to vyrieším. Zastavila som krížom cez ten cyklistický chodník a hovorím, čo je? O čo vám ide? Čo chcete? Tak veď vidím, čo robíte, hovorím, dajte si to dole, dajte si tú masku dole. Chlapík si dal dolu masku a bol to môj muž. Prisahám, dostal nový bicykel, čiže ja som ani ten bicykel od nás na Vianoce s dcerou a vyťahol ho prvýkrát, ale viete, prečo za mnou išiel? Že chlapi, tá nedôvera, že chcel vedieť, či neklamem. Že či idem naozaj tú trasu a či naozaj urobím toľko tých kilometrov, keď prídem domov a poviem, obišla som a išla som až do Devína a nazad. Kde si bola tak dlho? A dal si tú robotu, aby za mnou v tejto išiel, hovorím, tak ty mi takto nedôveruješ, a ja ti aj tak, akože, že by si ty prešla 10 kilo. O tom toto bolo, aby ste vedeli, no, ale že... Dôležité je, že ste ho poznali. No už keď to dal dole, ale ako sa zamaskoval, celé ako to urobil, to som ho dlho nevedela odpustiť. Som videl jedného v maske tu pred štúdiom v kresle, to je on. To je on. Chodí aj za autom.